Ak si fixačný sprej nanášaš takto, tak sa nečuduj, že ti tvoj make-up dlho nevydrží. V tomto videu ti ukážem, čo robiť a nerobiť s fixačným sprejom, aby tvoj make-up vydržal aj zimnú lyžovačku. Pretože keď sa používa správne, robí to veľký rozdiel. V prvom rade potrebujete kvalitný fixačný sprej a tento pomer cena a kvalita dokonalý. Je veľmi dôležité ho pred použitím pretrepať, aby sa všetky zložky dôkladne premiešali. Ako ďalšie, vidím veľmi veľa ľudí používať fixačný sprej veľmi ďaleko od tváre. Následne ním len 2x či 3x prestriekajú, čo je veľmi málo. Takáto aplikácia nestačí na efektívne vytvorenie ochrannej vrstvy na vašom make-upe. Namiesto toho držte fixačný sprej približne 20 cm od tváre a nastriekajte aspoň 10 krát. Počas aplikácie fixačným sprejom tvár nakláňajte a otáčajte do strán. Teraz sme skutočne naniesli ochrannú vrstvu na make-up. A ak chcete pri tohtoročnom lyžovaní predísť tomuto problému, tak použite fixačný sprej aj na krk, aby sa vám pri lyžovaní make-up neotlačil na bundu či kabát. Fixačný sprej nepoužívame len keď máme silný make-up. Je veľmi dôležité ho použiť, aj keď máme namalované len obočie či riasy. Stále to urobí veľmi veľký rozdiel. A ak neveríte, toto sú dve vzorky tieňov a jeden z nich je zafixovaný. Môžete hádať, ktorý. Áno, tento je zafixovaný. Takže ak neveríte, skúste ho, pretože ja ho milujem. Takže toto bolo video o fixačnom spreji a ja dúfam, že sa ti to páčilo.